Na rade sú najnovšie správy. Vitajte. Proces očkovania v Srbsku pozitívne hodnotia aj zahraničné médiá, ako je napríklad denník Financial Times. Uvádza, že aj napriek časti skeptickej populácie voči vakcínam, do polovice apríla bolo zaočkovaných priemerne 43 ľudí zo 100. Susedné štáty ako Čierna hora, Macedónsko či Bosna a Hercegovina, v ktorých bolo zaočkovaných na 10 000 ľudí vďaka zásielkam vakcíny zo Srbska, sú našej krajine vďačné za politiku nášho štátu. Už zajtra predsedajúci Bosny a Hercegoviny Milorad Dodik preberie ďalších 20 000 očkovacích látok pre Republiku Srbsku. Srbsko musí chrániť svoju pozíciu na medzinárodnej scéne a bojovať o to, aby pravdivé informácie sa dostali všade tam, kde môžu vplývať na budúcnosť našej krajiny. Minister zahraničia Nikola Selaković to prizvukoval na margo schôdze Bezpečnostnej rady Spojených národov, ktorá bola jedinečnou príležitosťou poukázať na údaje, ktoré sa nedostali do oficiálnej správy o kosovskej problematike. Zameral sa aj na 140 000 osôb zmazaných z voličského zoznamu Kosova a Metochie, medzi ktorými je 85% Srbov. Tiež poukázal na ohrozenie náboženského a kultúrneho dedičstva, ako aj na časté fyzické útoky na tamojších Srbov. Selaković sa zajtra stretne aj s predstaviteľmi Výboru pre zahraničnú politiku Dumy v Moskve a na piatkovej schôdzi sa stretne s ruským kolegom Sergejom Lavrovom. Čoskoro budú schválené aj zákony v oblasti energetiky a baníctva, ktoré budú základňou veľkých zmien v tejto oblasti. Prizvukovala to ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová na prvej veľkej konferencii o solárnej energii v Srbsku. Avizované zmeny umožnia veľké investície do obnoviteľných zdrojov energie, ktoré by do roku 2040 mali zabezpečiť najmenej 40% elektrickej a tepelnej energie. Hodnota investície do baníctva je asi 15 miliárd eur a do energetiky 12 miliárd, spresnila ministerka a dodala, že pokrok zaručí aj zvýšená ochrana životného prostredia. Ministerstvo školstva informuje u osmakov, teda malých maturantov, že analýzu, rozbor skúšobných záverečných testov, ktoré riešili v piatok a sobotu, môžu sledovať na treťom programe RTS v sobotu predpoludním. Od 9. do 10. hodiny je na programe analýza testu zo srbčiny, po 10. hodine matematika a po 11. hodine kombinovaný test. Týmto spôsobom chce ministerstvo školstva pomôcť u osmakom pri príprave na záverečnú skúšku, ktorú malú maturanti absolvujú 23., 24. a 25. júna. Tiež z ministerstva školstva dnes potvrdili správu, že žiaci 2. stupňa základných škôl a stredoškoláci sa od pondelka 19. apríla vracajú do školských lavíc. Predseda Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí Milan Ján Pilip pokračuje v návšteve slovenských inštitúcií a organizácií vo Vojvodine. Dnes pobudol v budove Matice Slovenskej v Srbsku v Báčskom Petrovci. Pri tej príležitosti odovzdal ceny žiakom a pedagógom, ktorí boli v roku 2020 vyhlásení za víťazov súťaže Prečo mám rád Slovenčinu, prečo mám rád Slovensko. Centrálne očkovacie stredisko, ktoré sa doteraz nachádzalo v Dome zdravia Stará Pazova, sa od zajtra 15. apríla presúva na novú lokalitu, a to do priestorov mestských bazénov medzi Starou a Novou Pazovou. Na novom mieste bude pracovný čas rovnako od 8. hodiny ráno a všetci, ktorí sa prihlásili cez e-úpravu a dostali pozvánku na štvrtok 15. apríla, majú sa dostaviť teda po novom do priestorov pazovských bazénov. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii pri bežnej dopravnej kontrole kontrolovali aj 38-ročného šoféra auta značky Golf, ktorý mal v krvi až 3,33 promile alkoholu. Zadržali ho na 12 hodín a kvôli násilnej jazde a porušeniu dopravných predpisov bude predvedený pred sudcu, iste ho neminie nemilý trest. Polícia apeluje na šoférov, aby nesadali za volant po použití alkoholických nápojov a aby dodržiavali všetky predpisy. Zo strediska kultúry Stará Pazova dávajú do pozornosti viacero podujatí, ktoré sa chystajú v najbližšom období. V pondelok a útorok sa v Starej Pazove budú premietať filmy. O 17. hodine je to film pre deti Duša a o 19. hodine psychotriller Dokonalý nepriateľ. Cena vstupenky je 250 dinárov. V pondelok 19. apríla sa o 19. hodine v galérii Mira Brdka bude otvárať výstava skíc modelov a kostýmov umelkyne Tatiany Sičevičovej. Vstup do galérie je voľný.
A ďalej vo štvrtok 22. apríla o 19. hodine je na programe predstavenie známeho herca zo Sarajeva Ziacha Sokoloviča, ktorý je majstrom monodrámy a predstaví sa s hrou Vľavo vpravo herec. Predstavenie bude interaktívne, to znamená, že herec nadviaže aj priamy kontakt a komunikáciu s publikom. Vstupenky sa dajú zakúpiť už teraz počas pracovných dní v pokladni divadla. Cena je 500 dinárov. Basketbalisti Dunaja zvíťazili nad Napredkom z Aleksinca, a to tesným výsledkom 92-90. Bolo to posledné kolo basketbalovej ligy Srbska. Zápas bol do posledných sekúnd napínavý a dramatický. Hostia zápas výborne otvorili a silní boli aj v závere, ale naši hráči mali veľké očakávania a víťazstvo chceli dosiahnuť, čo sa im nakoniec aj vyplnilo. Vo štvrtok bude sucho, polooblačno s prevahou oblakov, slnečných intervalov pomenej. Teploty v rozmedzi od minus 1 do 11 stupňov a mierny vietor, ktorý podvečer zoslabne, po celý deň zafúka zo severozápadu. A na záver ešte meninoví oslávenci, sú to páni. Dnes je v kalendári meno Hrdoš, zajtra Fedor. Všetko najlepšie a želáme príjemný zvyšok dňa.